Dobre, takže pustil som druhé nahrávanie. Tomáš, ak môžeš, tak ak si teda ešte vydržal, tak ak môžeš, tak začni so s tým zdieľaním a môžeme rovno začať. Vydržal. Keď zistím, ako sa to robí, tak hneď začnem. Dobre, vidíte niečo? Počujete niečo? Niečo vidíme. Dobre, super. Dobre, tak čaute. Ja som Tomáš a som pôvodom fitkár. A teraz robím v Luigi's Boxe backendistu a poviem vám niečo o tom, ako sme použili fast testing na zefektívnenie debugovania prebratého kódu. Teda v Luigi's Boxe sa zaoberáme rôznymi analytikami, vyhľadávaním a odporúčaním pre e-commerce. Naše riešenie máme postavené nad Elasticsearchom. V Elastiku máme viacero custom pluginov, ktoré zabezpečujú analýzu textu podľa našich predstav. Také najzaujímavejšie máme custom lematizer v češtine, slovenčine a polštine. A máme custom decompounder, ktorý vlastne rozdeľuje zložené slova v nemčine. Tu môžete vidieť príklad nejakého aktuálneho stavu tej analýzy textu. V Elastiku sa to deje vo viacerých fázach. Najprv idú nejaké char filtre, ktoré dovolujú zadefinovať mapping na úrovni znakov. Potom nejaké tokenizery, ktoré rozsekajú ten vstup na nejaké tokeny. A potom token filtre, ktoré rôzne modifikujú alebo pridávajú ďalšie tokeny. Teda ten príklad, ktorý tam vidíme, je nejaký text, je to obkolesené nejakými HTML tagmi a teda ten výstup vidíme, že boli tie HTML tagy odstranené, bolo to roztokenizované podľa tej medzery, prebehol tam nejaký lowercase a ASCII folding a boli tam pridané lemy, čiže vlastne tie lémy sú pridané na rovnakých pozíciách, to znamená v Elastiku, že sú akoby ekvivalentné, že tomu search engineu je jedno, ktorý ten token príde a vlastne tú pozíciu mečne. Dobre, tak to bol taký úvod a vlastne celý tento príbeh fast testingu u nás začal vtedy, keď sme do tejto našej pipeliny chceli doplniť synonymický token filter, že vlastne by sme mali niekde zadefinovaný nejaký zoznam synonym a už priamo v Elastiku by sa tie tokeny doplňali, lebo doteraz sme synonyma riešili mimo Elastiku. A teda našli sme open source plugin, ktorý by tieto naše požiadavky spĺňal a vlastne až na jednu. A to je tá, že nedokázal konzumovať tokeny na rovnakých pozíciách. Čiže sme ho potrebovali upraviť, aby túto požiadavku spĺňal, aby vlastne dokázal pracovať s tými našimi lematizermi. A teda pod kapotou toho pluginu je nejaký stavový stroj a kruhový buffer. Je to cez 1000 riadkov kódu s takmer nulovým pokrytím testami. Teda bolo. Tak to bolo. Ten proces vyzeral asi tak pred zavedením fast testingu, že urobili sme tie naše zmeny. K ním sme si napísali nejaké testy a nainštalovali sme ten analyzer do Elasticsearchu. Začali sme indexovať dáta a potom nám to začalo padať. Takže
ten nejaký dokument, ktorý nám spadol, sme museli indexovať znova v nejakom debug režime, z ktorého sme sa snažili vykúsať ten problémový stav a vstup, ktorý robil v tom problémovom stave tú chybu. Čiže keď sme toto dostali pracne z toho Elastiku, tak sme si už pridali nejaký test case a fix a tak toto šlo dokola. A jedna tá iterácia bez problémov trvala, že niekoľko hodín. Dobre, tak snažili sme sa s tým niečo urobiť a teda chceli sme použiť fast testing, teda je to nejaká automatizovaná technika, ktorá používa nejaké znahodnené vstupy a sleduje, ako sa ten algoritmus správa. Zadefinuje sa nejaká štruktúra tých vstupov, ktoré sa potom náhodne generujú. Vykonáva sa ten cieľový algoritmus s týmito vstupmi a sleduje sa, že ako si ten algoritmus počína a v prípade nejakých problémov sa tie problémy logujú, aby sa potom s tým niečo urobilo. Čiže nie je to úplne o tom priamom testovaní tých výstupov, ale skôr získanie tých problémových vstupov. Čiže v podstate presne to, čo sme potrebovali. Dobre, v našom prípade tie vstupy boli rozdelené na dve také časti. Najprv sme teda potrebovali vygenerovať nejaký zoznam synoným a potom sme potrebovali vygenerovať nejaký stream tokenov. Teda každý ten token reprezentuje nejaký reťazec, potom tam má viacero atribútov, start of set, end of set, hej, to je vlastne pozícia znaku začiatočného a koncového v závislosti od toho pôvodného textu. A potom position increment atribút, ktorý hovorí o tom, že či je daný token ekvivalentný tomu predošlému, teda ekvivalentný, čo sa týka toho search engineu, že či ich má považovať akoby za ekvivalentné. A potom position length atribút, vlastne, ktorý hovorí o tom, že koľko pozícií v tom streame zaberá daný token. A teda, keď sa pozrieme na ten príklady, tak vidíme, že ten position increment je medzi tými prvými dvoma tokenmi nulový, čiže sú ekvivalentné. A čo sa týka toho position length atribútu, tak on je v tomto prípade, má defaultnú hodnotu 1, takže tam nie je ani zobrazený, ale k tomu ešte prídeme. Dobre, tento stream, ktorý ste videli, sa dá vlastne pre ten search engine reprezentovať grafom. Vlastne z nejakého začiatočného stavu 0 sa vieme do stavu 1 dostať buď tokenom dámsky alebo dámsky, hej. Ten dámsky má position increment 0 a potom z toho stavu 1 sa vieme dostať do koncového stavu 2 topanky alebo topanka. Dobre. A vlastne takto to bude vyzerať, keď pridáme to synonymum z príkladu. Čiže vlastne to position length 2 hovorí o tom, že vieme akoby preskočiť ten stav 1 a vieme sa dostať rovno do koncového stavu 2 týmto jedným tokenom. Dobre. Čo sa týka toho fuzzera, tak chceli sme, aby sa tie vstupy čo najviac podobali tým dátam, ktoré cez to reálne v produkcii pôjdu. Takže sme zvolili na miesto nejakého náhodného generovania stringov, náhodný výber z nejakých Unixových slovníkov. A keď sa pozrieme fakt, že zjednodušenie na ten fuzzer, tak je to proste nejaký nekonečný cyklus,
ktorý vygeneruje tie vstupné tokeny, vygeneruje synonymá, skúsi vykonať ten algoritmus, ktorý sme upravili a pozrie sa na to, že či niečo spadlo, ak nič nespadlo, tak skúsi zvalidovať ten výstup na základe nejakých heuristík a teda ak niečo z tohto končí neúspešne, tak zaloguje celý ten kontext a dostane sa to k nám. Tá náhodnosť v našom prípade bola v tom, že akože bolo to na viacerých úrovniach a brali sme náhodný počet tých vstupných tokenov, náhodný počet zdrojových alebo cieľových slov synonyma. Potom sme sa rozhodovali, že či v tom streame tokenov bude okrem synonyma budú aj nejaké iné tokeny, alebo že či v tom zozname synonym budú aj nejaké synonymá, ktoré nemečujú ten vstup. A vlastne dokázalo aj toto zamiešať karty niekedy v tom stavovom stroji. Dobre, potom validácie, ktoré nás zaujímali, čo sa týka toho algoritmu, teda prvá vec, že či niečo spadlo alebo nie. A keď nespadlo, tak sme sa pozerali na nejaké také heuristiky, ktoré sú zadefinované už v Elasticsearchi, teda že či position incrementy boli väčšie rovné nule, hej, že či position length boli väčšie rovné jednej, či tie offsety neklesali, alebo že tokeny na rovnakých pozíciách, že či mali rovnaký start offset a rôzne takéto ďalšie heuristiky sú tam zadefinované. Dobre, keď sme to mali takto pripravené, tak vlastne nevedeli sme ešte, že či tomu fuzzeru môžeme veriť a že nakoľko mu môžeme veriť. Alebo inak povedané, že či by ten fuzzer dokázal odchytiť napríklad tie problémové vstupy, ktoré sme už manuálne získali. A teda tak sme zámerne skúšali ten fuzzer spúšťať s bugmi, o ktorých sme vedeli. A teda po nejakých úpravách sa nám to podarilo dostať do stavu, že sme to vedeli. A čo sa týka nejakého performance, tak bolo to tak, že to dokázalo prelúskať nejakých 100 000 vstupov za sekundu, čo si myslím, že je celkom fajn. Dobre, a ten proces sa nám zmenil natoľko, že vlastne spravili sme nejaké zmeny v tom plugine, spustili sme fuzzer na niekoľko hodín alebo na noc a potom sme vlastne už sme získali hneď vstupy a stavy, z ktorých sme vedeli hneď napísať unit test. A teda potrebovali sme ho iba nejako rozumne pomenovať a fixnúť. Čiže ten proces sa dosť zjednodušil a zrýchlil. A teda čo nám to dalo? Pomohlo nám to vybudovať celkom slušnú test base. Čiže ak je taký use case, že na vstupe nejakého kusku softveru sú takto podobne štrukturovateľné vstupy, ako sme mali my, a existujú nejaké heuristiky, ktoré dokážu ten výstup takto preveriť, tak si myslím, že táto technika stojí určite za zváženie. A teda ešte by som povedal, že v našom prípade sme to použili dosť neskoro, lebo vlastne väčšinu tých vstupov, ktoré robili problém, sme už získali priamo indexovaním, teda manuálne.
Takže toľko asi za mňa. Ďakujem za pozornosť a máte otázky, tak sem s nimi. Dobre, díky. Že vedel by si ukázať nejaký akože príklad toho, že čo to vlastne vygenerovalo? To bude problém, lebo neprezentujem na počítači, na ktorom som to robil. Takže asi... Že aby som si vedel predstaviť, že teda čo je na vstupe a čo je vlastne na výstupe akože toho, že... Alebo teda ešte že ďalej, že vy keď ste tam porobili tie unit testy, tak to bol nejaký open source-ový plugin a ste im to tam poslali naspäť, alebo máte nejaký vlastný fork, alebo či, ako to funguje? Máme vlastný, teda vlastnú verziu. Nedávali sme to von. Ale teda k tým vstupom a výstupom, tak akože je to dosť podobné tým, teda je to prakticky identické, že hej, že prišli takéto tokeny, takýto zoznam synoným a vtedy som spadol, ja neviem, na index array out of bounds, hej. A toto nám v podstate stačilo, lebo toto bolo to, čo sme tak pracne vykusávali z toho elastiku predtým. Aha, rozumiem. A teda akože tie bugy boli v tom zdrojaku také najčastejšie vlastne v čom? Že akože nejak, akože tam nerátali s nejakou hraničnou podmienkou alebo čo sa tam dialo? Aj tak, ale vlastne my sme ten algoritmus dosť prekopali a vlastne určite veľa tých bugov sme tam zaniesli aj my, lebo vlastne sme tam pridávali niečo, s čím ten pôvodný vývojár nerátal a vlastne chýbalo to tam to také overovanie tými existujúcimi testami, hej, že idem pridať niečo a hneď si na to napíšem test. A my sme tá test base bola prakticky nulová, čiže nemali sme ako overiť, že to tam niekde nevyletí na nejaké podmienky alebo tak. Aha, rozumiem. OK. Ak máme nejaké otázky k tomuto, alebo aj akékoľvek iné, tak sa v kľude pýtajte. Prípadne teda, no jasné. Funguje to aj naopak, že keď dáš lodičky a k tomu dáš synonymu dámske topánky, bude to fungovať? Áno. Takže ráta to aj s tým opačným spôsobom, že ti tam doplní v podstate tie vnútorné stavy, ako si ukazoval ten graf. Áno. OK, a druhá otázka, čo mám, tak ako robíš synonymy k viacným významovým slovám? Typu kohutík, hej? Vodohodný alebo zviera? To je dosť zaujímavá téma. Akože neriešime to nejako špeciálne, lebo vlastne už z povahy toho nášho produktu vlastne sa nestretneme s tým, že v jednom indexe by sme mali mať aj kohutíka ako zviera, aj kohutíka ako vodovodný. Ja tomu chápem, ale ako spravíš synonyma k tomu textu, vieš? Lebo musíš dať synonymu. Akože prvý príklad, kohutík, lebo aké je k tomu synonymu, hej? Ale chápeme sa. Akože doplnili by sa tam v oboch prípadoch. A maximálne by sme skončili v stave, že hej, nájde to niečo, čo to nemalo nájsť, ale...
Ale neriešili sme to nejako špeciálne, tento prípad. Ďakujem. Dobre, keď nemáme ďalšie otázky a ani teda k ničomu inému, tak opäť by som teda vyzval ľudí, že nech sa mi ozvú, keď by mali záujem niečo prezentovať, aby sme mali niečo aj na budúci mesiac, aj na ten mesiac potom. Asi za pozornosť a dúfam, že sa čoskoro vidíme aj teda niekde na terase a normálne, lebo takáto Rubislava je fajn, že sa počujeme, ale není to podľa mňa úplne ono. Takže jedna vec, ktorá chýba, je potlesk. No, môžeme si všetci pustiť mikrofóny tuto asi a skúsiť zatliskať, že čo sa stane. Neviem, či to zvládnu všetci. Tomu sa chce. Niečo sa deje, počkaj, púšťajú si mikrofóny, dobre. Ale Tomáš, prestaň šerovať screen, nech vidíme. Akože tak, sorry. Teraz vidíme, že koľky sa odmutovali. To vidno aj napravo, keď si dáš zoznam. Je ich tam zopár. Dobre. Ja vyzerá, že nás je tu celkom dosť. Dobre, tak ďakujem teda všetkým, že sme sa takto mohli stretnúť a dúfam teda, že čoskoro sa vidíme nejakým spôsobom znova. A ďakujem všetkým za pozornosť. Čaute. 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 Čaute.